Pri vjazde do Prievidze z Novák začali stavať 18-poschodovú budovu. Letecký úrad však zastavil jej výstavbu. Zasahuje totiž do ochranného leteckého pásma. Práce na najvyššej budove v Prievickom okrese boli donedávna ešte v plnom prúde. To však investor netušil, že výšková budova bude podľa leteckého úradu ohrozovať lietadlá. Keďže sa plánovaná stavba nachádza v ochranných pásmach verejného medzinárodného letiska Prievidza, letecký úrad vydal k jej umiestneniu a realizácii nesúhlasné stanovisko. Nám povolil z našej 80-metrovej budovy výstavbu len 26 metrov. To znamená, že namiesto 18 poschodí môžu postaviť len 12. A to vraj investorovi naruší ekonomické plány. V podstate pre nás ako investora by to v tom prípade nebolo zaujímavé. Keď by tá budova bola podľa projektu, tak by to znamenalo zrušenie prievidzského letiska. Primátor Prievidze nám však potvrdil, že zrušenie letiska neprichádza do úvahy. Vedenie mesta a aj letisko však chcú, aby výšková budova v Prievidzi stála. Treba však hľadať riešenie. Riešením by mohlo byť podľa investora posunutie letiska o 500 metrov. S týmto by súhlasilo vedenie mesta i letisko. Ak sa to ale nepodarí, v Prievidzi pravdepodobne najvyššia budova Hornej Nitry stáť nebude. V tom prípade je to možné. Firma práce na výškovej budove zastavila. Z Prievidze Peter Ziman, televízia Markíza.